Čus, ľudia, vítam vás u nového videa a keby ste sa čudovali, že ma vidíte zjesť takúto fóliu, je to tým, že som si akurát teraz kúpil nový kostým, taký dosť super duper a akurát túto video vzniká, aby sme vám ho ukázali. Tak, mám tu aj také rukavičky, aby ste sa nečudovali ako. Tuto mám vetrátko, takže aby sa mi to nafúkovalo. A teraz vám tu spravím otočku, nech to lepšie vidíte. Trošku si tu aj naskáčeme. Otočíme sa ešte. Ešte naskáčeme. Trošku si tu zatancujeme. Tak, zatancujeme si tu. Teraz ideme vám predviesť nejaké gridy. Tak. A kúknite si ma. Kúknite ešte moju tvár. Dosť veľký som aj. Tak. A ľudia, čo vám poviem, lúčim sa s vami a idem zjesť môjho kamarama.